Šaljom, Aleksander, idem ma porazit. Taký som nasratý, jak epileptická svinja. Volali na vysielačku. 12 metrov som zbytočne kopal. Posledných 12 metrov, chápeš? 12 kubíkov snehu som takto zubami vyfrézoval. Lebo som si myslel, že kopem dobre, smer krčma. No, aj som ti naraz na niečo narazil. Tak som sa tešil, krčmové dvere, zabúcham, klobásky, poďte sem. Volali na vysielačku. A vieš, čo tam bolo? Krčma? Krčma tam bola? Riť Paľovu! Novinový stánok! No tady som sa musel asi odchýliť, keď som kopal. Som sa prekopal k novinovému stánku. Joj, tak som bol nasratý, som začal trieskať hlavou o tie dvere. Na kiu riť mi teraz budú noviny. Ale potom ma napadlo... Hladný som, jak čipčalové kohuty. Tak hádam, tam dačo budú mať? Dáke kekse, alebo sušienky, alebo čo? Otvoril som a vieš, čo tam bolo? Čo? Že obedná prestávka. No nezabiješ mu? Tak som najprv zlízal známky. A potom som tam našiel žuvačky. A tých som zjedol aspoň 30. Ale hladný som furt. A ešte mám mať... Máme pocit, že sa mi žalúdok futrom von vyvráti. Volali. Keby sme tu mali aspoň nejakú pálenku. Prichádza záchrana. Prichádza záchrana. No, nemusíš ma utešovať, Čaňko, ani seba neutešuj. Pomoc nepríde. Volali na núdzovej frekvencii, že príde záchrana. Tu, na núdzovej frekvencii? Aj. Záchrana, ty už máš halucinácie, ty si už celkom podmrznutý. Ale naozaj. No veď naozaj, či hovorím, že naozaj. Idem sa ja ďalej boriť. Dobre? A ty to pekne stráž frekvencie. Pozri sa, celkom mokrý mám ten kabát. Ale ten tvoj vyzerá ešte suchý. Môžem sa ťa niečo opýtať? Nie. Nie.